Megamozog. Jedna skvelá paródia na superhrdinovky. Je tam všetko. Klasický boj dobrá a zla, no čo sa stane, keď vyhrá zlo a nikto mu nezabráni, aby terorizoval celé mesto? Záporák vytvorí hrdinu vycvičeného preto, aby sa stal ešte horším a Megamozgovi neostáva nič iné, než sa stať novým hrdinom, ktorého všetci teraz potrebujú. No po zhľadnutí filmu je viac menej jasné, že na výber nemá. Išlo mu o vlastný krk. Úvodných 20 minút je skvelým vzorom pre všetky superhrdinovky, ktoré kedy vyšli. Mimozemšťania na zemi, únosy, vydieranie, pásce, prerušenie slávnosti. Hej, všetci dobre poznáme. A ešte to doplnili o niekoľko znakov, ktoré si privlastnil len tento film. Ako skôr vtipný než strašidelný záporák. Nestrácajme čas a zavolajme vášho frajera v Velasťákoch. A to som ešte nespomenula tie výrazy. Dialógy, ktoré si človek len tak niekde nevypočuje. Nechytíš, to je idea. Viera! No aj tá najsilnejšia viera časom určite zhrdzaví. Spravodlivosť je nehrdzavejúci kov. Ale rozstaví sa v horúcej pomstre. Je to pomsta a tá býva chladná. Ale dá sa ľahko zohriať v mikrovlnke zloby. Nedá, ak ti práve skončila záruka. Možno mám predĺženú záruku. Poskok, čo drží klasický stereotyp záporáka. Mal si to mať pripravené. Hovoril som ti to najmenej 100-krát. Prečo som na vine vždy ja? Zatiaľ čo Megamozog si ide svoje a ženský charakter, ktorý dokáže všetkých a všetko poslať niekam jedinou vetou. Na iný účel. Dievčatá, obe ste krásne. Môžem už ísť domov? Jasné. A čo skutočný hrdina? Ten, ktorý Megamozgovi celé tie roky bránil vojsť do starostovej miestnosti. Je až vtipné, ako ľahko sa dá príbeh obrátiť a z hrdinu urobiť chudáka či zloducha. Ahoj. Ale zároveň nie je zložité pochopiť Metromanové dôvody, prečo ukončil kariéru hrdiny. Film vyplňa všetky medzery, ktoré za sebou zanechávajú Marvel a DC filmy. Rozhodnutie byť hrdinom, túžbu po moci, ktorá končí prázdnotou, činiť veci pre seba alebo pre iných. Megamozog a Metroman sa dokonca poznali tak dobre, že keď stáli z očí v oči tomu druhému, sami, bez publika, nemali dôvod ísť po sebe. Všetko to v podstate bolo iba divadlo. Vieš, kamoš, každý in má svoj jank. Proti každému zlu sa postaví nejaké dobro. Trvalo mi, kým som odhalil svoje poslanie. Aj ty musíš nájsť to svoje. Tú znalosť neskôr Megamozog pekne využil proti Titanovi a zahral sa na Metromana. No tak, majme trochu úcty k hromadnej doprave. Dokonca vedel aj aký vtip by použil. Alebo najlepšia je otázka osudu, ktorej sa ja osobne vysmievam do tváre. Kto dnes verí, že osud je predurčený? Ľutujem tých ľudí. Ďalej zvraty. Netuším, ako na to tvorcovia prišli, ale sú geniálne a nádherne pasujú do deja a k postave, ktorá ich spôsobila. Pán! Slnko sa zahrieva! Ešte sekundičku a už to bude. K Metromanovi jeho zvrat pasuje práve o to lepšie, že by to od neho nikto nečakal. Rovnako ako neúspešný únik z kupoly. Frasa do rybých prstov! Čo to povedal? Zatiaľ čo Megamozog rieši nevypálený lúč. Aj tu platí, za všetkým hľadaj ženu. A čo by mohla byť väčšia motivácia, ako keď dvaja muži majú záľusk na tú istú ženu? Láska inšpiruje. Počul som, keď ju raz zachrániš, bude tvoja. Oboch motivuje, oboch štve, keby ju nemali mať, no len jedného môže zmeniť k lepšiemu. S tým všetkým, čo sa ešte v príbehu dá nájsť, je to jeden z najlepších kopancov v príbehu. Keď nastalo drama, nepredramatizovali to. Pri filmových boskoch mám vždy pocit, že je to až príliš dlhé a nechce sa mi na to pozerať. Áno, aj tu je bosk, ale o chvíľu je prekrytý nasledujúcimi udalosťami. Nemám čas odvrátiť hlavu a prevrácať oči. Dej pokračuje. Vo filme je toho ešte veľa, o čom by sa dalo rozprávať a oplatilo by sa to spomenúť, ako hudbu skombinovanú s vtipom hlavnej postavy. To, že si zloduch, sedí, ale super ani náhodou. Hej, a v čom je rozdiel? Prezentácii. Ale bola by škoda nezobrať si niečo z toho skvostu.
Keď vyčistím dej od detailov a konkrétnych postav, nájdem zápletku hodnú Oscarového filmu a povzbudzujúce vyvrcholenie. Človek by si ani neuvedomil, že tento film je paródiou, keďže má v sebe omnoho viac než len znaky superhrdinoviek. Vytvorila som nový príbeh a nové postavy. Keď to napíšem takto, vyzerá to ako krádež, no zločin by bol, keby z niečoho takého ako je megamozog nevzniklo niečo nové, čo sa od toho prvotného nápadu nechalo inšpirovať. Takto funguje umenie. Navzájom od seba kradneme a nazývame to inšpirácia. Je to veľmi zábavný proces. Odporúčam vyskúšať si to. Iba som namiesto mimozemského vzhľadu použila masku, aby skryla všetko, čo bude neskôr postava pomaly odhaľovať. Má technický talent, ktorý mu otvára dvere nie len do stavania strojov. Dôvody jeho prvotného správania zatiaľ neprezradím. To by som rovno mohla povedať celý príbeh. Prvá časť príbehu má rovnaký priebeh. Ide len o to, aby dobrý ochranca mesta, ktorý nie je v tomto príbehu tak podstatný, prehral a maska sa mohla prejaviť. Až vtedy začína to bludisko vzťahov, udalostí a tajomstiev. Vtedy sa začína odhaľovať, čo sa deje v pozadí celého konfliktu, pretože až keď človek stratí dôvod konať, ukazuje sa ten motor, čo ho poháňa. Medzi kopírovaním a inšpiráciou je tenká hranica. Ťažko viem vytvoriť ženskú postavu, ktorá koná sama za seba, ale nie je to Roxana. No tentokrát sa pri ňom drží, pretože sama chce a časom ho začne aj ohýbať, ako sa jej zapáči. Lenže každý sa potrebuje niekde vyrozprávať, mať nejaké to počúvadlo, ktorému sa môže vyžalovať. Mohla by som dať dole hlavnej postave masku a poslať ho načúvať, no to už by bola vykrádačka. Nie, mám niekoho lepšieho, kto by mohol plniť túto funkciu a ešte zatriasť kockami v hre. Tento nápad, tak ako plno iných, je ešte v rozvoji, čo znamená, že nad tým strávim ešte veľa hodín. Zatiaľ to zostáva len námetom odloženým niekde v priečinku v počítači a vyťahnem to, až keď príde ten správny čas. Takéto odkladanie príbehov a nápadov sa mi už veľakrát zišlo.